Však ju takto stlačím a vzduchu. Ukáž tú dušu. Ukáž. Toto je ten lepší model. Počkaj. Nazdar. Je to? Čau. Jemu áno, ale potrebujem pomôcť. On zbiera príspevky na dušu. Ukáž prosím ťa tá duša. Máme Here? Here LCDS. Toto je staršieho data. Takže tam je väčšnosť. Neukazuj to tam. A máme ešte niečo tretie na sklade? No tak aj si videl, čo je tam zabalil. Ale mám aj tuto mám jednu náhradnú. Skontrolujte ešte tuto, ale tá je dobrá. Tu je tu. To som jednu prestrelil na poli, aby mi vyšlo na dve, vieš? No, dobre, čiže tá dva defekty zase. Tá je No a dobrá. Kenda, čo? Kenda, hej. Dívaj, vysmiatý jak čo? Ja ty to natáčaš alebo fakt? Áno, natáčam. A skús, aká je tvoda vôbec, či nefúkaš. Nie, tak musíme dať takú nejakú tému, aby si babi nemysleli, že sa pri to, že keď jazdíme, že sa zabávame. Že to je utrpenie. Zamysleli ste sa v poslednej dobe nad vnútro politickou, poprípade celosvetovou politickou situáciou. Čože? Vnútropolitická situácia. Počkaj. To si dobre Ježiš, babí idú. to správne načasoval. Babí idú. Dobrý. Guten Tag. Guten Tag. Príľba sa zapnutá nosí. To príten. Čože? Boli Nemci. Hej. Podľa čoho si to vedel? Ale čo si jedla, nie? No, po nemecky povedal. No? Nie, Češka to bola. Bola co havárie, kluci? A ty hneď haváriu. Havárie, to sa podobá. Do you speak Kaviárové toasty. Nerozprávaj. Už to máš nafúkané? Skús si to vôbec, aké to máš tvrdé. Za chvíľku letíme. Na co ti je ten pažes? Na tebe, vole. Cože? To nemyslíš vážně? No. Samé ucho. No to teda nie, v posteli. Pod posteľu. No, Môže povedať, ty sa tváj. neviem. Neviem, asi tam. Hej? A dole. Čo máš duši toľko, čo ja nemám v obchode. No už to máš? Tak to chyť za mňa a potom robí. No si to pekne tlač. Podaj mi prosím ťa tu jeho tašku. Môžeme ťa zbaliť. Čo? No, ja ťa chcem zbaliť, vieš? Až tu dnes. Ukáž, čo tam má Braňo v tej taške vybavené. Momentálne hlásili jasno. Nie, ukáž mi. Nie, normálne, Čo som si dneska zobral? 20. Ukáž. Ukáž, čo tam je 20 stupňov Nič hlásili. tam Moc nem... okaté. Počúvaj, veď toto som ti tam len dal. Áno, kývam sa. To by bolo. To by bolo. Hniezdo, hej. Hej, si hovoril, že máš papagaja. Výborne, kameň. Kameň ďalší. Do skalky, hej. Hej. Zase nemá. Jo, mám ho. Zabij ho! Ja by som sa... Ja by som sa s tebou nebal pasovať. Som počul, že má